Ahojte všetci, dúfam, že ste mali, že máte ešte úžasný víkend. Počasie tento víkend oveľa lepšie ako predošli. Veľa slniečka, trochu dosť vetra, taký až mrazivý miestami, ale konečne sa blížime k letu. No, dnešné video, čo sa týka videa, keďže kvôli tomu sme tu, dnešné video bude o oblečení, lebo za posledné 2 mesiace sa mi podarilo nazbierať niekoľko kúskov, do ktorých som sa úplne zamilovala. Tento pojem budem opakovať počas celého videa, lebo jednoducho je to taká nedeľa po obede, podvečer a moja slna za seba je zredukovaná, čiže zamilovala som sa. No, čiže rovno sa do toho pustím, nech to video nie je príliš dlhé. Čiže prvý kus oblečenia, prvý kúsok je takýto úplne jednoduchý čierny top. Tak to oddialím, aby ho bolo vidno. Výstrih je takýto, povedzme, že je V-čkový. No a tento top je od značky, je to po francúzsky, keďže neovládam francúzštinu. Poviem to, ako to hovorím, bežne, s kamarátkami, s kolegyňami. Kamej, značka Kamej, snažím sa tam tak podĺžšie, aby to bolo vidno, aby to zaostrilo. Je to francúzska značka, momentálne už aj dlhú dobu je to moja obľúbená značka oblečenia. A tento top konkrétne ma zaujala tým, že hľadám nejaké, už na blížiace sa leto, nejaké kúsky z takej jemnúčkého materiálu, takého vzdušného, ľahkého. A keďže čierna je stále moja obľúbená farba, čo sa týka oblečenia, tak vybrala som si tento top konkrétne. Teraz neviem, či stal 12,99 €, alebo bola nejaká zľava na 9,99 €. Nejak tak, ale neprišlo mi to veľa. Som si ho vyskúšala, bolo to presne to, čo som hľadala. Hovorím, toto bude téma. Toto bude téma celého videa. No, a veľkosť je 34. S-ko. Páči sa mi, že majú aspoň 34, ale sú to voľné veci. Sú to také vzdušné. Také voľné je lepší výraz. Čo sa týka toho, čo chcem teraz povedať. A niekedy aj mám pocit, že 28 by bola fajn. No, ďalšie veci takisto od Kamej. Ďalší kúsok je to obyčajné tričko s krátkym rukavom. V tejto veľmi chutnej modrej farbe. A neviem ako ju mám opísať, tento odtieň. Nie je to kráľovská modrá, je to svetlá kráľovská modrá. Nie je to ani šmolkovská, je to proste chutná, modrá, krásna farba. No a toto je veľkosť XS, konkrétne takisto Kamej, keby ste mi neverili. No a od nich, konkrétne týchto tričiek mám aj 7 možno, každé v inej farbe. Mám tyrkysovú, mám pastelovú, rúžovú, bielu, čiernu, klasika. A sú strašne fajné tie trička, aj keď si kúpite XS-ko, určite sa časom roztiahnu, verím tomu. A stoja 5,99 €, ale dosť často majú akcie, že to tričko, 2 trička za 10 €. Určite odporúčam. Na jar, leto, to výborné. Ja nosím aj v zime, že si dám svetrík, lebo nemám rada dlhorukavové veci veľmi. Neviem prečo, divné v tomto. No, ďalší kúsok, obľúbený kúsok, momentálne obľúbený kúsok oblečenia. Zamilovanosť na 200%. Je to takýto svetríkový top. Má takéto rukávy, také netopierie. Ešte si musím pozrieť tú terminológiu. No a hlavne vzadu má takéto vyšívaný vzor. Nádherný. A neviem, či bude vidno na kamere. Je prešívaný zlatou niťou a je to taká bežová, svetlo-bežová farba. Je to nádherné. Prekrásne. Je to prudko elegantné, čiže ja sa nosiť môžeme to nosiť každý deň, aj keď by som najradšej. No a dajú sa vlastne k tomu zobrať balerinky a trošku na tej elegancii, nie že ubrať, ale nevygradovať ju, a dajú sa k tomu dať opätky a kľudne aj sukňa a už je to fakt, že na úrovni, nazvime to. Bol krásny, ja neviem sa teraz vyjadrovať, lebo
zbožňujem tento kúsok oblečenia. Nechcela som ho najprv kúpiť, som si tak drahá, lebo stal 29,99. Ale keď som si ho vyskúšala, proste láska. Na prvý pocit, na prvé vyskúšanie. Takže som neodolala, som si kúpila. Môžem mať kus oblečenia za 29,99. Budem ho nosiť a nosím ho. Ale nemôžem každý deň, no to bude ako trápne. Bude vyzerať, že mám nič iné, len kúsok oblečenia za 30 €. Čiže a veľkosť je S-ko. Alebo oni niektoré veci majú v písmenkovom čísle, niektoré majú v číselnom. Idú po 34 až a po XS. Čiže jedno z toho to bude. No, ďalšia vec, ktorú už tu vykupuje, je od značky House. Túto značku mám tiež veľmi rada, skôr na také ležernejšie veci. Nie akože, nie veľmi slušné, ale elegantné. Prejdem rovno k tomu kúsku oblečenia. Je to mikinka s kapucňou. Takejto mentolovej zelenej, svetlo-mentovej zelenej. Ako hovorím, jete a povedia a moja zelená osoba je proste obmedzená. No a mám veľmi rada značku House, majú veľmi fajné veci, páčia sa mi aj ich detaily na oblečení. Táto mikinka je veľkosť XS, stála 14,99, ale hľadala som presne nejakú mikinu na večerné prechádzky, keď ešte nie je tak teplo, priznajme si. Aj v lete, keď bude, tak večer bude chladnejšie. Potom takisto na rôzne akcie, keď pôjdeme na hrad, alebo budú nejaké akcie v meste, v parku, nejaké historické rekonštrukcie. Super mikina na víkend. A dokonca aj v piatok, keď máme akože ležerný deň, že môžeme si zobrať niečo také. Hľadala som niečo v takejto farbe, lebo jak to poviem, inkorporujem túto farbu do šatníka momentálne. A veľmi sa teším, že som našla túto mikinku. Je veľmi fajnučka, je teplá. Znútra je to taký to asi nebude vidno ten materiál. Ale mali aj v svetlo rúžovej, takej fajnej rúžovej. Nie cukríkovej, takej akurát, takej príjemnej. Určite odporúčam. Ak nie sú to mikiny, určite si pozrieť ich ako značku. Majú fajné veci. Nie všetky. Aj ja, čo mám vybené značky, tak nie každý jeden kúsok sa mi od nich páči, ale s touto mikinou som strašne spokojná. Najradšej sa proste do nej zababuším a to mimo. Veľmi pohodlné je. No a čo sa týka mikin, kúpila som si ešte jednu. Táto konkrétne je z New Yorkeru. Je to obchod, ktorý nenavštevujem nejak často. Je to preto, lebo jeden čas som navštevovala, lebo som by tam videla nejaké veci, čo sa mi páčili, a to bolo roky dozadu, ale potom som nejak prestala. Ale občas tam zajdem a tam som takisto kúpila mikinku v takejto farbe, takejto svetlo mliečno čokoládovej alebo latte, alebo ako ju nazvať. Ide mi to s opisovaním farieb. Znútra je takáto plišáková, tak volám. Výborne, zaostrili sme. A táto je veľkosť S. Verím, že sa zrazí, lebo XS-ku už nemali, to bol výpredaj, stála 9,99, 9,95 €. Nejak tak. A táto je ešte teplejšia ako tá predošla mikina, takisto na chladné ešte teraz jarné večery. Má nejaké večerné prechádzky a tak ďalej. A takisto až potom, ako som ju kúpila, sme si všimli, že má uška. Také mačacie. Neviem. Má uška, jednoducho. Nie je to dôvod, prečo som si ju kúpila. Nie je to dôvod, prečo by som ju mala ísť vrátiť, lebo je fajnučka, ale je to také. Mám si kapucňu, budem vyzerať tak infantilne s tými uškami, ale nevadí mi to. Bude sranda aspoň. No, toto je čo sa týka oblečenia, práve sa mi to prevalilo. No a ešte tu máme doplnky a topánky. No, čo sa týka doplnkov, ostávame pri značke House. Túto kabelku som videla na internete, na ich stránke, a išla som sa pozrieť do kamenného obchodu u nás, či ju majú a či je taká krásna, alebo či sa mi bude tak páčiť, ako sa mi páčilo na obrázku. Mali posledný kus, takže som neodolala.
Samozrejme som to najprv zvážila, lebo ako vidíte, je dosť malá. Ako ja nenosím veľké kabelky, nemám rád tie veľké, ale moja kabelka je väčšia od tejto. Moja peňaženka je takáto veľká, hrubá. Tak som tak váhala, že využijem ju vôbec, akože je krásna, chcem ju využiť. Tak som sa rozhodla, že ku nej kúpim aj menšiu peňaženku. Predtým, než ju opíšem, iba ukážem detaily. Tu máme takú retáz a potom klasický. A tu nastaviteľná samozrejme dĺžku. Kúpnučka. Viem si ju predstaviť, alebo keď som sa už definitívne rozhodla, že ju kúpim, predstavila som si ju nejakým jednoduchým čiernym šatám alebo tričkovým šatám, akože ten kúsok na outfite, ktorý proste udrie do očí. No a stála 14,99, tu je aj výsečka. A house detaily. Nemám ešte od nich kabelku, ale mám veľké očakávania. Verím, že vydrží. No a čo sa týka peňaženky, ktorú som kúpila, aby som mohla v podstate využívať tú kabelku, a mám nejaké menšie kabelky, ktoré nenosím kvôli tomu, že sa mi do nej nevojdu všetky veci. Čiže táto peňaženka je takisto z Houseu, páči sa mi hlavne tento detail. Také jednoduchá, mám rada jednoduché veci. Sediečkový detail, takisto na zipse máme sediečkový detail, teraz to hore nohami. Tu House. No a máme akože jednoducho karty. Takúto časť, kde nie sú žiadne peniaze, nemám hotovosť momentálne. A potom časť na mince a tu mám svoje karty. Už som ich zredukovala, tie, ktoré nepoužívam, som dala preč. Také zbierame body, pečiatky a potom máme zlaté závy, no. Určite to poznáte. Rada to využívam, lebo sa mi darí na tom celkom dobre ušetriť potom, keď si to prepočítam. Niekedy mám príliš veľa voľného času. No a nie. Táto stála 4,99 alebo 3,99. Je chutnúčka, je malička. A jednoducho som sa rozhodla, že jednak z peňaženky vyhodím nepotrebné veci, typu tie karty, a jednak z kabelky vyhodím veci, ktoré aspoň mesiac som nepoužila, alebo ktoré nepoužívam. Proste pôjdu von bez milosti, nemusí tá kabelka vyzerať, že je v nej tučniak alebo niečo. Kamene. No, posledný kúsky je pár topánok. To značka topánok, moja najobľúbenejšia, najmilovanejšia značka topánok. A je to konkrétne značka Vans. Hore nohami sa dobre číta, že? Takto. Tieni Vans. Sú to moje obľúbené topánky, už od čas, kedy som skateboardovala na strednej, čo bolo dávno. Waflová podrážka, úžasné niečo, vydržalo to. Nič proti ostatným značkám, ktoré vyrábajú topánky. Nechcem ich nazvať skateboardová, ale s rovnou podrážkou. Vydržia oveľa dlhšie vďaka tejto waflovej viacvrstvovej podrážke. A mám od nich, pravidelne kupujem od nich topánky, no pravidelne, keď sa mi ošúchajú. Tie, čo mám, pred týmito som mala čierno-čierne, že aj táto časť bola čierna. A už majú nejaké 4 roky a už na nich začína byť, už to na nich vidno. Čiže a keď máme dní do práce, že sa môžeme obliecť, tak nemusíme byť extra slušne, tak ako čierne Vansy sú na také dni, na také piatky. Tieto Vansy stájú len 39,95 €. Je to veľkosť 39, mám podozrenie, že sú to detské dokonca. Ja mám novú 40, niekedy 41, zrazu 39. Lebo detské veľkosti majú až do veľkosti 39. Ale je mi to akože, som len ráda, že som ja nezaplatila. Vybrala som si z viacerých, ale tieto, keď som obola, to je proste ten pocit. Jednak, prečo mám najradšej Vansy? Lebo v nich sa chodí ako na oblačíku. Proste všetky problémy odídu. Poďte si aspoň vyskúšať Vansy do nejakého obchodu a proste jednoducho ako na oblačíku. Bez starosti. Strašne pohodlne. Úžasne. Aby som ich spala niekedy. No a rozhodla som sa medzi, mali nejaké vínové, kolegyňa si kúpila podobné, takže som nechcela presne tie isté, lebo to sa nerobí. Také iné, také jak vintage, také správne vyzerali byť, som to správne povedala. Ale tieto som si ovolala, som pozrela, ok, Paint in Black, Back in Black,
Jednoducho čierna musí byť a čierna na Vancoch vyzerá geniálne. Čiže ak nemáte skúsenosť s týmito topánočkami, určite odporúčam. Vans of the Wall. 1995 nie je tak veľa. Úprimne akože bežné dospelácké veľkosti, vanské mužské, teda veľkosti topánky stoja okolo 60-70 eur, ale dosť často sú v zjave v rôznych internetových obchodoch aj kamenných predajniach u nás, čiže určite odporúčam. Ak ich máte kam nosiť, samozrejme, ak nie, tak nie. Tak aspoň na doma. No, čiže to by bolo všetko na dnes. Čo sa týka oblečenia, doplnkov a topánok, ktoré sa mi podarilo kúpiť v posledných 2 mesiacoch, tak práve sa podarilo, že sú to veci, ktoré mi veľmi sadli, že viem si to obhájiť, že som ich potrebovala, ale hlavne som sa zamilovala. Našla som si tam nejak cestu. Boli ďalšie kúsky, ktoré som chcela, ktoré sa mi páčili, ale si povedala, tak také niečo už mám, alebo zbytočne budem míňať peniaze. Čiže nie je to tak, že rozflákavam peniaze, kde príde. Keby vás to naozaj zaujímalo. Čiže teraz by som vám chcela poďakovať, že ste si našli čas pozrieť moje video. Mám plno ďalších nápadov, veľa ďalších nápadov na budúce videá. Skúšam novú kozmetiku nejakú a len si nájsť čas robiť tie videá. Snažím sa každý týždeň, nie vždy to vyjde. Ale veľmi sa teším na to, že už natáčam videá relatívne pravidelne. Teším sa, že natáčam vlastne aj pre vás videá. A ak poznáte tieto značky, ak máte s nimi dobré skúsenosti, zlejte mi, nechajte komentár. Ak sa vám páčilo video, prihláste sa na odber. Možno je tu, možno je niekde tam, je tlačítko. Prihlásiť sa na odber a teším sa na vás vo svojom ďalšom videu. Čaute!